V apríli by sa mal do čela Galantského vlastivedného múzea, ktorého zriaďovateľom je Trnavský samosprávny kraj, postaviť nový riaditeľ. O tento post sa uchádzali traja kandidáti, medzi ktorými bola aj jedna žena. Už sa dlhodobo ťahá problém riaditeľského postu v Galantskom múzei, nakoľko tam bol len v úvodzovkách poverený riaditeľ, tak minulý týždeň sme absolvovali výberové konanie. Zatiaľ som zviazaný mlčanlivosťou, takže nemôžem povedať meno, ale z troch uchádzačov sme nakoniec vybrali jedného. V apríli sa bude kandidát na riaditeľa uchádzať o podporu poslancov Trnavského samosprávneho kraja. Dúfam, že získa aj podporu poslancov a od apríla bude riadny riaditeľ Galantského múzea a môže začať pracovať.